ponuku na prácu za 600 eur? Nie, Prečo? Maličko? hej. A mimo domu nie. Dostali sme pracovnú ponuku, takmer 300 uchádzačov o zamestnanie bolo pozvaných. S hrôzou sme zistili, že z daného množstva len 11 uchádzačov o zamestnanie prejavilo záujem. Pýtam si, že na začiatok pre mladého človeka, ktorý nemá pracovné skúsenosti, ktorý možno ešte nikdy nerobil, zarobiť čo je cez 600 eur, celkom slušné, keď vysokoškoláci v našom okrese pracujú za 420-450 eur v čistom. Nie je možné, aby ľudia, čo nič nerobia a nikdy nerobili, dostávali na dávkach viac ako tí, čo vstávajú ráno o 5 a každý deň tvrdo pracujú. Práce je u nás dosť. Ten, kto nebude mať zamestnanie, bude môcť robiť pre štát, kraj či mesto pri úprave a čistení riek, potokov, ciest. Kto nebude chcieť takto pracovať, tomu bude poskytnutá len základná sociálna pomoc.